Ahojte, v tejto časti návodu si ukážeme, ako naimportovať našu zbraň do UDK. Je to na podivu veľmi jednoduchá operácia, ktorá sa dá zvládnuť behom pár minút. Začneme teda až od textúr a prejdeme až k animáciám. Je to v podstate veľmi ako keby štandardný postup. Začneme teda importovaním našej textúry do UDK. Otvoríme si content browser, označíme si, alebo teda chytíme našu textúru, v mojom prípade to je Mosin Nagant, jedna záloha, je to obrázok Targa, alebo teda TGA, to je nutné spomenúť, pretože UDK najlepšie pracuje s týmito Targa obrázkami teda a vie ich teda najlepšie využiť a zbytočne ho nespomalujú. Chytím si teda moju textúru a vložím ju do content browseru. Následne mi vybehne tabuľka ohľadne informácií o importe. Vytvoríme si teda pre našu zbraň nový balík, nazveme ho VP Mosin Nagant, taktiež aj skupinu pre textúry, nazvem ju Textures a meno mojej textúry dám ako text a Mosin Nagant. Jedným relatívne dôležitým krokom je nastavenie LOD, alebo teda Level of Detail, kde musíme nastaviť teda, že ako keby vykresľovanie bude ako keby poctivejšie, keďže sa jedná o zbraň, ktorá je veľmi často, alebo teda neustále v dohľade. Load group, a tu si nájdeme texture group weapon. Dáme OK a importujeme našu textúru do UDK. Keď už máme našu textúru importovanú, musíme vytvoriť materiál, ktorý následne aplikujeme na náš mesh. Klikneme teda pravým tlačítkom do našej pracovnej oblasti a dáme New Material. Vybehne nám opäť tabuľka importu, balíček necháme ten istý, VP Mosin Nagant, group už tentokrát zmeníme na materials a meno tohto materiálu dám ako mat Mosin Nagant. Nemusíme už nič viac nastavať, keďže ani v podstate nemáme čo, a dáme OK a importujeme, alebo teda vytvoríme nový materiál. Hneď sa nám otvorilo aj okno s nastavením materiálu, alebo teda jeho ako keby zapojením s ostatnými textúrami. Spojiť našu textúru môžeme s týmto materiálom spojiť najjednoduchšie tak, že si ju označíme v content browseri a následne prejdeme do úpravového okna materiálu. Klikneme pravým tlačítkom do našej pracovnej oblasti, dáme New Constant a nie New Constant, ale New Texture a New Texture Sample. Táto naša vzorka textúry sa, keďže sme označili našu textúru v content browseri, hneď vytvorila už vlastne s touto našou textúrou a spojíme jej čierny vstup so vstupom difúzie, alebo teda diffuse. Keď máme toto všetko hotové, môžeme náš materiál uložiť, pretože už nebudem pridávať vlastne nič, ani žiadnu výškovú mapu, ani nič podobne. Následne importujeme náš mesh, to taktiež rovnako ako sme to robili v prípade textúry. Náš mesh si označíme a následne ho presunieme do okna content browseru. Group zmením na mesh a vlastne name bude Mosin Nagant mesh. Dám OK.